Obávam sa o budúcnosť. Som Ukrajinec, mám 28 rokov, žijem na Slovensku už 2 roky, prišiel som sem ešte pred vojnou. Pracujem v IT, žijem obyčajným, pokojným životom. Po celú dobu som nemal žiadne konflikty so Slovákmi. Hovorím celkom dobre po slovensky. Nie dokonale, ale snažím sa neustále čítať knihy po slovensky, aby som udržal úroveň jazyka, takže nemám a nemal som žiadne problémy s komunikáciou. Ale v poslednej dobe po voľbách sa cítim veľmi znepokojene kvôli tomu, čo hovorí Fico o nás, Ukrajincoch. Vidím to tak, že doslova nastavuje Slovákov proti nám ako národu, preto som sa začal vážne obávať o svoj život a budúcnosť tu. Pôvodne som chcel žiť a pracovať na Slovensku, získať trvalý pobyt a spojiť svoj život s touto krajinou, ale teraz uvažujem o odsťahovaní. Som sa začal obávať potom, ako som čítal množstvo príspevkov mladých Slovákov tu na Reddit o tom, že plánujú sa odsťahovať odtiaľto. Ako si myslíte, či naozaj bude všetko tak zlé pre Slovensko v najbližších mesiacoch lomka rokoch? Bude to obzvlášť zlé z hľadiska bezpečnosti pre Ukrajincov, ktorí tu žijú. Vopred ďakujem za odpoveď, prajem všetkým pekný deň.